ľudia, dneska vás tu vítam u nového videa a budem tu s novým kamošom. Pozdrav sa, Borec! Servus lidi! Jak sa voláš? Oni to nevedia. Nikolás. Voláte ho Nikolás Jackson, hej, lebo Nikolás a Jackson je to skoro isté, teda čo? No poď hrať. A daj nekonečno minút. Rozbiju. Takže dobrý tóny, dobrý desky, ale žádný balák. Arena. Delegací Docs. Ja. Ne, no nic. No nic. Jinak dejte like, odběr, zvoneček a když tady bude 500 lajků, tak natočíme další díl, ale už tentokrát večer. Tak priznaj sa, že čo sa stalo kvôli tebe. A komentář, co bude mít 0 lajků, tak... vyhrá... Ticho! Tak bude mít... Ne. Komentář, co bude mít 0 lajků, tak si dáme proti němu 1v1. O skin case. Áno, o skincasku. A teraz samé toto komentáre budú mať 0 lajkov, ne? Ano. Tak keby sa stalo, ty kokos, tak ja si odletím na Mars. Já taky. Počkaj, si musím nabiť mobil. Poď za mobil. Tak co lidi? A jinak lidi, jaký je váš nejoblíbenější youtuber? No nic. Já mám taky YouTube kanál, tak můžete mi dát odběry. A ako sa tam voláš? Samir, taková ta čárka nahoře. Knife? Či ako? Ja som ti nerozumel. Samir, čárka nahoře. Dobre, pozriem si to potom, keď to budem editovať. OK. Lebo tam to vám tak aj hlasnejšie a tichšie. Čakaj, berem si toto. Upíral si nekonečno minút. Tak jak sa to robí? Prostě tam uvidíš počkej. Já nevím, jak se to teďka jmenuje. No dobre, tak mi to povieš potom. Bekne mimo. To ťa musím pochváliť. Tam. Ne. Jo. Yes. A tam si to, ty kokos, tak ma nerozbiješ. Ja som ťa rozbil! Yes! Takže dobrý desky, dobrý tóny, ale žádný bar. Ja si všimajte. Co teda? Ticho! Tak. Poradne ťa rozbijeme a uvidíme. Borci, kto myslíte, že vyhrá? Nebudem ťa počúvať. Tam nevyskočím. Čo je, rotačák? Fej. Čau. Takže dobrý tóny, dobrý desky, ale žádný bar. Jesi. Sorry, že to furt zpívám, jo. Je to dobrá písnička. Ale sam. Ty kokos. To tu zazjapem na celý byt asi. Tak čo si vezmu? Nervy! Tu. Lidi. Jaj, pomoc. Nevrav, rotačák je najlepšia zbraň. Prepáčte, že to volám rotaček, ale nazvali sme to tak.
Jo no. Lebo minigun sa volá aj rotačák, nie? Jo. Kde seš? Niekde. Takže si to ty, kokos. Kde si? Kde si? Bro, hľadám ťa 3 hodiny a ty nikde. No, ja som ťa videl. Kokos, ale... Yes. Ale... To je mega lehký proti tobě. Daj mi si inú zbraň. Dobre. A som ja stihol. To nevadí. Ok. Ale rotačák je dobrá. O pár rokov zasa budú hovoriť, nie RPGčko je pre nubov, ale rotačák je pre nubov. A kedy si rotačák iba